Téma na teoretizovanie alebo dlhé úvahy. Ja spomeniem jednu vec. O mne je známe, že každý kurz prvej pomoci začínam výkričníkom, aj končím výkričníkom. Ten výkričník má znázorňovať, symbolizovať to nebezpečenstvo, ktoré už niekto podcenil a preto potrebuje pomoc, a to nebezpečenstvo, ktoré číha aj na toho záchrancu. Vždy pri poskytovaní prvej pomoci dbajte najprv na svoju bezpečnosť. My záchranári najradšej zachraňujeme len jedného. Nepotrebujeme viacej zranených. Preto dbajte na svoju bezpečnosť. Všeobecnými zásadami prvej pomoci sú zistiť, čo sa stalo. Či ide o dopravnú nehodu, úraz, interné ochorenie, požiar. Keď zistím, čo sa stalo, je na mieste ten výkričník, ktorý som spomínal. Myslieť na hroziace nebezpečenstvo. Záchranca si musí zvážiť a urobiť všetko preto, aby to prostredie, do ktorého ide, ho neohrozovalo. Až následne budeme konať. Konať poskytnutím úkonov zachraňujúcich život.